Adrián, láska naša, my sa aj smejeme na bruchu. To sú pokroky, čo? Jak si vydržíme hlavičku, krásne. A pozri sa, tu ti ukážem hračku aj, aha. Hračka. No chyť ju, zober si ju. Jak ma vydrž? No zober si tú hračku, cez. Čo to Tu my je, tu máme? je. Čo to my máme? No, ešte. On sa chce odrazu otočiť. No. Adrián, no krásne si pridrž hlavičku, jej. Šikulko, kde si, No, kde je? takto ho treba dať, nech sa troška potrápi, lebo on si posilňuje tu na to krčné svalstvo. No, krásne, krásne držíme. Vidíš, to je sila. A keď to bude vládať, tak si ju capne dole. Bambuťa moja. No zober si. Také slniečko usmiaté. Mala by si aj na farebný papier také spraviť, ja tu mám tu na cape, čo bude spokojný. To. No jak? A teraz robíme koprc naspäť? Počkaj, poď ešte daj si ručičky. Tak. No, dobre ti to ide. Tak. Si šikovný, šikovný. Áno, jasná. Áno, ešte hlavu daj. Áno. On zapieduje. Tak, a už je po robote. Zlatušik. Jej, úsmev. Pusinka malá. Ale pekne si už drží hlavku. No. Tak ho vždycky ho tak prevrať, nastaj moje ručičky a on sa tak zapre potom do nej.